Hej, takže volám sa Tajana Belková, som z Rimavskej Soboty a žijem tu 8 rokov v Londýne. Newbury Park, to je East London, východný Londýn. A pracujem v centrálnom Londýne na Chancery Lane, to je pri Holborne, a robím Education Manager, čo je manažer pre vzdelávanie. A nie, robím vlastne také médium, ako v strednej firme, okolo 45 zamestnancov je tam. Vlastne menšia firma, nie je to veľká firma. A vlastne ja sa starám o to, aby náš inštitút dodal všetky tie assessmenty a skúšky našim vzdelávacím centrám. My, vlastne ja manažujem tie vzdelávacie centrá, vlastne my píšeme tie testy so tými odborníkmi, tými vlastne examinermi a vlastne ja manažujem tie vlastne assessment rounds. Máme dve skúškové obdobia, januária a v júni, no a vlastne všetko, aby bolo zabezpečené na tieto obdobia, tak ja zabezpečujem. Vlastne jednám s rôznymi konzultátmi. Skúšky čoho? Skúšky, vlastne naša firma sa zaoberá manažmentom kvality a my vzdelávame ľudí vlastne v manažmente kvality, aby mohli robiť vlastne kvality manažérov. Tak vlastne my im dáme ako keby tú licenciu, aby mohli to vykonávať. A ako si sa dostala k takéto práci? No našla som si ju cez noviny. Ja som úplne... cez inzerát vlastne som si kúpila noviny a som... No to je na dlho, ja nechcem zase nikoho tu nudiť, ale ja som vlastne sem prišla po výške, 3 týždne po skončení mojej vysokej školy. A ja som tu mala nejakých už kamarátov, teda vďaka ním som vedela, že Londýn, teda možno by som mohla tu vyskúšať. Ja som proste nechcela nejako na Slovensku po výške ostať. Ja som chcela si ešte poznávať krajinu, naučiť sa jazyk a tak. No a moja angličtina nebola nejaká extrémne dobrá. Takže ja keď som sem prišla, ja som mala nejaké peniaze zo Ameriky, ja som bola v Japonsku predtým, takže som si zarobila. Čiže ja som prvých pár mesiacov budovala svoje experience, budovala som svoju vlastne portfólio, svoj životopis, aby som potom sa mohla uchádzať o takú prácu, ako vlastne mám teraz. Hej. A s akými prácami si začínala? No ja som nezačínala s žiadnymi takými, ako ja neviem, čašník, alebo čo. Ja som vlastne išla na Business English kurz a potom vlastne som išla na PA, ako Personal Assistant kurz a potom som išla na ďalší Business English kurz, kde mi vlastne poskytli možnosť robiť vo jednej firme 4 mesiace. Ako čo si, ako stáž? Ako stáž, áno. Čiže ja som sa vlastne veľa v tej firme naučila. Ja som vlastne prišla k tomu, že som mohla dvíhať telefóny, písala som e-maily, proste takú ako office, hej, office work. Čiže, ale nebolo to platené, bola to proste stáž. No a ja som vlastne tam tie 4 mesiace získala tie moje skúsenosti, ktoré som vlastne potom uplatnila, keď som začala chodiť na intervia a hľadať si už poriadnu robotu. Takže ja som povedala, že ja keby som si nenašla poriadnu robotu akože v office, tak ja sa vrátim naspäť. Proste ja by som moju vysokú školu nezahodila len tak, aby som tu robila čašničku, poviem ti na rovinu. Takže ty si vlastne mala nejaké investície do týchto... Mala som úspory, ktoré som vlastne využila na to, že som tie prvé mesiace nemusela byť pod tlakom a zobrať hociakú robotu, lebo to väčšina Slovákov žiaľ, akože takto, ja ich ako nesúdim, ale proste tak nemajú tie peniaze, musia proste robiť, čo im príde, hej, ale ja som proste mala taký plán, no a povedala som, ak teda si nenájdem tú prácu, tak vlastne ja sa vrátim. A... Vieš to odhadnúť aj konkrétne, aká až veľká investícia to bola, aby si sa takto dovzdelávala? No dosť, akože tedy to boli ešte slovenské peniaze, tak ja som vlastne mala okolo tých 60 tisíc. Čiže to je, ja neviem koľko, 2000 eur. Vlastne na začiatku som mala, aby som mohla aj bývať, aj proste... A časovo, koľko tie kurzy trvali? No tak od júla do decembra som takto akože... A potom už, keď si mala za sebou ten kurz a tu stáž, tak už potom si nabehla rovno na ten systém? Áno, ja som potrebovala proste získať to sebavedomie. Ja som si vôbec neverila, že by som mohla ísť teraz na interview z nejakej anglickej
v nejakej anglickej firme a proste, že by mi tú prácu ponúkli. Ja som si tak neverila v tej angličtine. Ja som potrebovala získať, lepšiť si angličtinu hlavne. To bola moja taká, by som povedala, najväčšia prekážka na začiatku, že ja som nemala tú confidence proste, aby som mohla ísť na tie intervíja, na tie profesionálne práce, hej. A na akej úrovni si mala angličtinu, teda keď si prišla, no, keď to vieš nejako posúdiť? Takú na úrovni základnú až intermediate. Na takú úrovni nejakého testu, ako si pritiš kamstvu, alebo tak? No alebo ja som si akurát urobila intermediate, City and Guilds, čiže nie advanced to bolo. Akože takže taká, povedzme nejaká hovorová úroveň, že si neverila v tej odbornej stránke? Áno, alebo áno. Pretože ja som bola v Amerike predtým na ten Work and Travel program z vysokej školy, čo bola tá možnosť. Takže ja som už mala nejakú hovorovú, ale neverila som si presne, ako vravíš, tej odbornej, aby som proste business English. Ja som nevedela, ako sa faktúra povie. Ja až tej firme na tej stáži invoice. Aha. Ja som sa až na tej stáži vlastne naučila tieto fakt výrazy, že proste čo ako. Ja, to bolo úplne, tam som bola doslova hodená do vody a plávaj a to mi veľmi pomohlo, hej, akože ako mala som platené tieto travel expenses a mala som platené obedy, no ale nemala som akože plat, hej. A čo by si povedala, človek, čo má nejaké základy aj business English, povedzme, že vie faktúre invoice a no. Toto, môže si trúfnúť rovno na nejaké pohovory do firiem, alebo je to ťažké? Podľa mňa môže, ale musí mať skúsenosti. Musí mať. Do akej miery je kľúčová tá nejaká vysoká úroveň angličtiny a do akej miery je kľúčové skôr nejaké odborné znalosti? By som povedala, že angličtina je základ. To ako to, keď neurobíš proste ten dojem, že tá angličtina je taká, že sa vieš dohovoriť s tými ľuďmi, s tými customers, tak nemáš, musíš mať proste veľmi dobrú angličtinu. Alebo proste takú, že ti rozumejú, hej, že i keď ja mám tiež prízvuk, mám stále silný prízvuk, hej, ale mi rozumejú, viem sa proste úplne bez problémov s hocikým dohovoriť, so Škotom, Zírom, aj proste už teraz je to, nemám problém. Ja som mala na začiatku veľký problém rozumieť napríklad Írom. Pane Bože, ja som mala telefonát, ja som už panikárila, že čo to tam hovoria a proste to až postupne sa, no, naučíš. Aby som povedala, že oni veľmi na skúsenosti pozerajú. Ani nie tak na vysokú školu a na to, že aké máš vzdelanie, ale ja keď, aby som povedala to na rovinu, že ja som nezačínala ako manažér, ja som začínala ako asistant. Ja som sa uchádzala o vlastne education assistant. Samozrejme, že som sa ešte necítila na manažerskú rolu na začiatku a postupne som sa vlastne vybudovala v rámci tejto firmy na túto rolu. Dobre, a keď niekto má skvelú angličtinu, ale nemáte skúsenosti, potom má aké šance? Žiadne, poviem ti na rovinu. Čiže musí proste mať odrobených pár rokov na podobnú pozíciu. Áno, aj keby to bolo aj na Slovensku, tak to proste nevadí, len proste musí mať nejaké, musí proste mať tie skills na tú prácu, aby to proste mu veril. A na tieto pozície je konkurencia aj veľká z medzinárodných ľudí, alebo skôr vlastne súperíš s Britmi? Britmi. Ja som jediná vlastne, by som povedala, cudzinka na takejto pozícii v našej firme. Tam sú všetko Briti na manažerských pozíciách. Takže, ale ja som ako keby, ja som bola vlastne, postúpila som v rámci toho tým, že som vlastne dokázala, že čo viem robiť a že mám tie oné, tú vedomosť toho, čo vlastne sa požaduje. Moja manažérka odišla, tak ma vlastne povýšili. Že vlastne to nebolo dosť akože problém. Takže vlastne tým by som povedala, že je to aj kus šťastia určite zase. My sme začne malá firma a veľmi malo ľudí tam proste odchádza. Ja som tam napríklad už, ja neviem, 7,5 roka, hej. Ale vlastne, ale stane sa, že odíde manažer a nikoho nezoberú z tých ľudí, z toho týmu a že proste príjmu zvonka človeka, hej. Že to není proste zaručené. Cítiš sa tu už teraz ako doma? Aj hej, aj nie. Niekedy ani nie. Ale už to tak nejako akceptujem, aké to je. Ešte raz, 7,5 roka? Vo firme a 8 rokov tu. Aha, takže po 8 rokoch sa to stále nesíš ako doma? Určite nie, tak stále si proste v cudzej krajine vlastne, ale už si proste zvykám na to, že napríklad, ja neviem,
väčšina mojich kamarátok je na Slovensku zo vysokej školy, zo strednej a vidím ich len párkrát za rok. Ty to máš kamarátov skôr Slovákov, Čechov, medzinárodných alebo Britov? Britov žiadnych. Mám veľmi dobrú kamarátku Írku, mám veľmi dobrú kamarátku z Nigérie a mám tu aj napríklad veľmi dobrú kamarátku Češku, by som povedala, že najlepšiu. A ešte tu mám veľmi dobrú kamarátku Slovenku. A to je asi tak všetko. A Briti nič? Britkami alebo s Britmi, akože ani nie. A prečo? By som povedala, že Britky, aj čo v našej firme sú, oni už majú vytvorený kruh svojich známych, proste zo vysokej školy, zo strednej a oni ťa proste tak ťa proste medzi sebou tak, ja neviem, neberú a ja sa zase nejako nepchám, hej. Máš pocit, že sa pozerajú na teba zhora? Hej, možno, niekedy. Proste oni, hej, neviem. Jasne. Proste keď aj idem aj s kolegami veľakrát takto si po práci sadnúť a na nejaký drink piatok hlavne, keď je ja neviem, dobré počasie, tak si ideme takde sadnúť do pubu a akože je to OK, ale že by som nejako tam nadviazovala nejaké priateľstva pevné alebo tak, akože sme OK, není to, že by ma nenávideli alebo tak, ale proste neviem proste nájsť s nimi tu. Ale napríklad, čo som aj spomínala v dotazníku, tak mamka môjho bývalého priateľa, on bol Angličan, tak ona mi je stále veľmi blízka. Vlastne moja ex-svokra. Takže nie každý je taký proste ako, no, nedá sa povedať, že všetci Angličania sú takí troška rezervovanejší voči nám, ale, ale neviem, nepoznám takto nejakú Slovenky, že by nejako s Britkami, ja neviem, za kamaráti. Áno, že je to, nie je to len tvoj prípad? Nie, nepoznám ani nejako. Skorej, keď už sú to tak také proste, ja neviem, aká Indka, alebo nejaká proste iná, že čo, tiež je to ako keby taká, že foreigner, hej, že napríklad aj tá kamarátka z Nigérie, alebo vieš, že to zo Írska. A máš príklady zo svojho okolia nejakých zmiešaných partnerstiev? Že by si našli Britov, nejaké cudzinky? No mám vlastne jednu Slovenku v mojej práci, ktorej som sa veľmi sklamala, takže radšej o nej neviem hovoriť. Tak ona je vydatá, hej, za Angličana. Ale to mi nie je akože kamarátka, to ani spomínam radšej, ale tu ešte, vieš čo, ani nie, proste mám Talianku v práci, tá je so Talianom tiež, mám Talianku ďalšiu, ona je s Mexičanom, potom mám Švédku, jednu takú kamarátku a ona je so Portugalcom, proste ani nie, že by boli s Britmi. Vlastne ja som bola s Britom, takže ja viem, o čom hovorím. Chystáš sa vrátiť niekedy na Slovensko? No tak ja sa budúci rok vydávam za Slováka. A akože uvažovali sme nad tým, ale neviem. Najbližších 4-5 rokov ani nie. Ale nikdy nevrám, nikdy. A aké sú pre teba dôvody sa tam vrátiť a dôvody tu zostať? OK, tak to je veľmi dobre. To mám veľmi akože premyslené, lebo sme sa o tom nedávno bavili s mojim drahým. Akože dôvody vrátiť sa sú jednoznačne moja mamka, môj otko, moja rodina. OK. To, že vlastne, keby som mala deti, tak ich vychovávam na Slovensku. Mám tam proste pomocnú ruku, tiež to tu by som bola na to sama. A taktiež je to počasie, hej. I keď toto leto bolo výborné, hej. Ale akože to počasie je hrozné. Proste no, to je... Si asi myslí každý. To je, po 7 rokoch máme takéto leto, hej. Toto je teplo, hej, teraz. Toto je teplo, to je, že hú. Ale no to sú rozhodne pre mňa dôvody. A to, že vlastne sa nebudem cítiť tak ako cudzinec, že tu napríklad ideš a zoznámi sa s novými ľuďmi, tak každý, o, odchýl si a toto, hento. I keď nevravím, že to zle berú, ale proste stále si ten exot, hej, ten cudzinec. Ideš to na Slovensku úplne nie, ideš do pizzerie, proste super, si doma, hej.
Takže to sú také dôvody hlavné. A to, že mám vlastne teraz priateľa Slováka, snúbenca, tak to je úplne úžasné, hej, že to je oveľa to proste ľahšie robí, ten návrat, hej, že on zapadne tam hneď a nemusí, no, sa prispôsobovať jazyku alebo tak. A čo ma odrádza od návratu je to, že mám takú dobrú prácu a proste sa bojím, že nenájdem si takú dobrú prácu na tak platenú a proste táto práca mi fakt dáva veľa, hej, ja proste milujem svoju prácu, mám super kolektív, mám výborného manažéra a naozaj proste sa bojím, že na tom Slovensku až takú dobrú prácu si nenájdem, ale ako peniaze nie sú všetko, no takže vieš. Takže tak.